vec, pri ktorej musíš strašne veľa kapacity svojho mozgu rozložiť a proste ja to poviem otvorene, ja nemám rád veci, keď nestíham alebo nestíham sledovať, že čo sa dialo, ale toto pôsobilo takým dojmom, že som si napísal k tomu super s výkričníkom, takže bol si prvý človek, ktorý ma s Diabolom takto dokázal zaujať. Čiže Diabol a potom povedal, ja som sám diabol a začal ju čarovať. Áno, Stanečko? No, s tým diabolom máš pravdu. Ja som s tým začínal, ale vedel som toho dosť. Dokonca slíža, ja som učil prvé lety. Čo je pravda? No, bolo to fakt ako doceniš. Tak rok. No, a sa potom naučil také veci, že menej sa báť. Keď som ho trošku vytreval, že sa triasli tie ruky, ale to môžeš buď vyššie. No, to si to super, no tak si to oveľa sťažil. Lebo nižšie to lete, nižšie si to vyhodil, vlastne stráčiš čas na to preskočenie na tie podobné veci, takže aj to si to podarilo na prvý krát, takže super, no to som neveril, že to stihneš, že si bol naozaj rýchly. Naozaj menej sa báť, akože keď niečo o život ide, vieš o čom? A preto to bolo dobre, viete, že trošku sa uvoľnil príkladať tie veci v živote, mne sa to páčilo. Ani ja som neveril, že to stihne. No, neviem, to hlavne, lebo to naozaj neviem. No, keďže ešte povedať zrovna s tým diablom, ja som to tak presol do plena, tak verím, že sa mi s tým aj diablom ukážeš, ako to ovládaš. Ja to bolo tak pred 15 rokmi, ale roztočíš ešte roztočím, možno je niečo ľahké, ale radšej bude to niečo, ne? To sme samozrejme, bol to bol ešte drevený diabol. No a teraz ďalší diabol, ale má ženský strc, Jaro. Slížo je môj dobrý kamarát, Slížo? No, tiež dobrý kamarát, a on mi hovorí, že to je repol. Raz na jednej akcii, keď sme spolu boli. A ja viem, keď je to hrozne ťažké, lebo ja som to chytil a to išlo hocikam, kam som chcel. Takže veľká poklona samozrejme za to, čo si predviedol a tiež ti môžem odporučiť, strašne bolo vidieť, že si strebovaný. Vieš, kľud, naozaj, úplný kľud a ešte čo super funguje, to vidíš, lebo si však chalan, vyber si to nejakú peknú babu vždy, a podstate, ako by si to bol pre ňu. To znamená, pozrie sa viacej do tých ľudí, lebo ty si stále do tých dialogov sledoval a ten množství kontakt, keď dáš do publika, tak to naozaj oni ocenia. Ocení to strašne aj tak, ale to by si určite ľudia na potlesk, keby si na nich hápal nejaké oči a nejaké šmákanie. Ešte sa vlastne, aby sa to dlhšie dávka. Ja ešte úplný detail, lebo ty si robil perfektné tie vety, že ten diabol si vyhodil na tých paličkách, si ho prehodoval a podobne, tak takto aj ukončí, vieš ho vyhodíš a chytíš. Ale ty si to ukončil tak, že si to dotočil, celé si to nejak našpodrchal, položil a koniec. Ja si zabudol ten efekt na záver, že budeš najväčší king, budeš frajer, koniec. A ešte som? Naozaj, jak ten Slížo to je fakt vynikajúci. To je, no pre laika to je fakt, že 50% úspechu. To nepozná, jak je to naozaj ťažké, jak je to technicky náročné. To neviem, on to vidí, že to pekne, že to lieta a tak ďalej, ale keď ty budeš ešte pritom do opičky, tak to zložia všetky máte. Takže ja som sa k tomu ukončeniu, ja som to pôvodne plánoval vychodiť a kopnúť do publika, ale povedal mi, že to je moc nebezpečné. Vážne to je zadu s horiacím potom dostanou. Dobre, a skôr samo odíde, poprosím ťa samo, urob veľké oči na tieto baby, urob opičku. Komu sa páči na to opička, samo tak zatlieská! Máme to super, že si máme svojho poličového mier. Samo!